Mnoho realitných maklérom si neuzná chybu a pozeral len na okamžitý zárobok a neuvedomuje si, že tak podkopáva svoje dlhodobé vzťahy a biznis v budúcnosti, čo sa ti môže vypomstiť. Uvedem príklad. V minulosti som predával jeden byt. Mali sme kupujúceho, rezervoval sa, avšak bolo tam potrebné spraviť jeden administratívny úkon, ktorý si vyžadoval znalca, kataster, bolo trošku komplikované, ale ja som sa na to podujal. Trochu som to podcenil, aj keď to nebola moja chyba úplne, avšak nestihli sme to v danom čase. A tak kupujúci odstúpil. My sme síce našli potom druhého kupujúceho, ale bolo to už o 10 000 eur menej ako pôvodne. A samozrejme, že predávajúci nebol nadšený a ja som teda spravil gesto a úplne som sa vzdal svojej provízie, ktorá bola 5 000 eur. Klienta to veľmi prekvapilo a nemusel som to spraviť, pretože už provízia bola na našom účte, mohol som sa vyhovoriť, že to nebola moja chyba, ale ja som to predsa spravil. Ten klient mi dal v budúcnosti predávať ďalší byt. Na tom byte bola provízia 10 000 eur a ja som sa opäť zdal 5, aby som dorovnal tú škodu, ktorú som spôsobil v prvom prípade. Na klienta to brutálne zapôsobilo a teraz predávam už jeho 5. nehnuteľnosť. Čiže ak treba chybu uznať, uznajte si ju, niekedy treba niečo obetovať, aby ste získali.